aby sa vrý požením na andro mocno meno Ježiš Kristus. Haleluja. Andro Žalmi písal 55 a verš 23 odepeno, že zlo svoje starosti na Hospodina, on sa o teba postará, nikdy ťa neodpustí, aby sa spravodlivý sklátil. Haleluja, Pane. Pane kerovke, Pane Vaška dával. Kada mi je penelo do, že dej nám je problémy, kaskete to vás androvasta. Čale de vleske, pača prala peni to problémy, de ale de vleske. Androvasta ukerla. Haleluja. Vašo da, hinamen, o da živi penando Kristo, že kole problémica sa je menge predjas. O in kaskete to ven androvasta, pretože hinamen, o da, kaske pačas, Oda kojino e cesta e pravda o životos. Haleluja, vaš daleski pa i keras. Haleluja, ju sa lačo del pani, haleluja pani. Aven ja spalina za mare rajes, a mare devles.
Haleluja. Pán vám žehnaj, cirkev, amen. Než pôjdeme ďalej, poď silným pokleskom privítať našho pána kráľa, amen, haleluja. Poď, haleluja, poď silným pokleskom, amen. Sláva, poď. Vyvíj svojho pána, haleluja. Haleluja. Sláva. Haleluja. Haleluja! Sláva Tebe, Bože! Haleluja! Amen, haleluja! Sláva Ti, Ježiš! Je cirkev. Biblia hovorí v Žalmoch 28. kapitole a verš 7 hovorí: Hospodin je moja sila a môj štít. Moje srdce mu dôveruje. Dostalo sa mi pomoci a srdce mi zaplesalo. Vďačne ho oslavujem piesňou. Haleluja. Vieš, cirkev, Biblia hovorí, že Hospodin je moja sila. A vieš, neviem, možno dneska si prišiel s trápením, s bolesťou a možno neviem, čím si dneska prišiel, ale Pán hovorí, ja som tvoja sila. Ja som tvoja sila. Hovorí, a keď si v trápení, použij štít, ako tam je napísané. Že ja som štít. A čoho? Štít viery. Možno dneska Satan alebo nepriateľ sa chce dneska, haleluja, obľubovať. Ale vieš, použij štít viery. Tak, ako je napísané, vieš, lebo pomoc si už dostal. Tak, ako je napísané, plesaj a dneska priprav to je srdce, na to, aby si dneska oslavoval Pána. Haleluja, vieš ako? Chválou, piesňou, tak ako je napísané. Dostal sa mi pomoc a srdce mi zaplesalo. Haleluja. Vieme, cirkev, haleluja, že Pán je živý? Veríme naozaj? Haleluja. To je tvoja sila, cirkev. To je tvoj štít. Haleluja. A kto je Pán? To je kráľ. Haleluja. Podaj mu slávu, amen. Haleluja. Sláva Ti, Ježiš. Vieš, cirkev, je dobre byť na tomto mieste, amen. A chváliť našho Pána v duchu a v pravde. Amen, cirkev. Sláva Pánu. Prosím, poď, postav sa všetci, amen. Poď jedna chvála. A počas tejto chvály priprav svoje srdce na to, aby si chválil Pána. Dostan sa do prítomnosti Pána. Amen, cirkev. Zatvor tvoje oči a mysli na Pána. Vnímaj Pána. Amen. Haleluja. Amen. Zavri svoje oči. Amen. A vnímaj Božiu prítomnosť. Počúvaj túto chválu, tie slova. A vnímaj. Vnímaj Božiu prítomnosť. Amen. Sláva Ti, Ježiš. Sláva Ti, Bože.
so much man can't condemn. It's passing down me to keep it. It made that test come up to. It made that test.
Ah, tuk da kabozan. Je Boh dobrý, cirkev? Je Boh dobrý, cirkev? Halleluja. Vieš, je dobre, keď vnímaš Boha. Je dobre, keď si v Božom dome. Amen, cirkev? Sme pripravení sa modliť, cirkev? Sme pripravení, cirkev, sa modliť? Halleluja. Poď so mnou, halleluja, poď. A volaj na Pána kráľa, amen. Volaj, halleluja. Bože, sláva Ti, Bože, a chvála Ti, Pane. Bože, ďakujeme Ti, Pane, za Tvoju milosť, Bože. Česť a výsadu, Bože, že tu môžeme stať, Bože, a chváliť Tvoje meno. A vyvýšovať, Bože, Tvoje nádherné meno, Pane, halleluja. Meno Ježíš Kristus, halleluja. To meno, ktoré je nad každé meno, halleluja. Bože, ďakujeme Ti, Pane, za každého, Bože, brata Bože a sestru Bože, a za každého, Bože, ktorý sme tu na tomto mieste, Bože. Bože, chválime Ťa, Bože. A vyvyšujeme, Bože, Teba, Pane, halleluja. Lebo si hoden, Bože, chvál, Pane, halleluja. Si hoden, Bože, halleluja. Bože, ďakujeme Ti, Bože, že si nádherný Boh, Bože, halleluja. Že si milostivý Boh, Pane, halleluja. Bože, ďakujeme Ti, Bože, za to, Bože, že si veľký, Bože, halleluja. Ďakujeme Ti, Pane, halleluja. Bože, prinášam Ti, Bože, Tvoju cirkev, Pane, halleluja. A každého, Bože, tu na tomto mieste, Bože, pred Tvojim trónom, Bože, milosti, Bože. A prosím, Pane, za každého brata a sestru, Bože, zľutuj sa, Bože, dneska, Bože, nad našimi životami, Bože. A dovol nám, Bože,
Chváli Tvoje meno, Bože. Dovol nám, Bože, prísť, Bože, k Tvojmu trónu, Bože, milosti, Bože. Odpusť nám, Bože, každé naše poklesky, Bože. Očisti nás, Bože, halleluja. Bože, odpusť nám naše viny, Bože, v mene Ježíša Krista, Bože. A dovol nám, Pane, kráčať, Bože, podľa Tvojich šľapajach, Bože, halleluja. Aby sme konali, Bože, Tvoju vôľu, Bože, halleluja. Prosím, Pane, v mene Ježíša Krista, Bože, dotýkaj sa, Bože, každého srdca, Bože, každej mysli, Bože, skrze svedectva, Bože, bratov a sestry, Bože, halleluja. Prosím, Bože, oslav, Bože, Tvoje meno, Bože, skrze svedectva, Bože, otvor, Pane, mysel, Pane, a srdce, Bože, tým, Pane, halleluja, ktorý chceš, Pane, dneska, Pane, povolať, Bože, alebo vyvaliť, Bože, halleluja, Bože, prosím, Pane, poženaj, Pane, aj dnešné slovo, Pane, halleluja, v mene Ježíša Krista, Pane, poženaj, Bože, aj kazateľa, Pane, halleluja, prosím, Pane, prevez mi, Pane, jeho mysel, Pane, jeho jazyk, Pane, jeho kontrola nad vládu, Bože, prosím, Pane, v mene Ježíša Krista, Bože, oslav sa, Bože, skrze jeho život, Pane, halleluja. Prosím, Pane, karhaj a napomínaj, Bože, naše životy, Bože, aby naše životy, Bože, sa obratili, Bože, na Tvoju slávu a chválu, Bože, aby Ty si, Pane, bol, Pane, v našich životoch, Bože, vyvýšený, Bože, a oslavený, Bože, v mocnom mene Ježíš, halleluja. Bože, ďakujem Ti, Pane, halleluja, za všetko, Bože, čo konáš, Pane, v našich životách, Bože, a ešte budeš konať, Pane. Pretože my veríme, Pane, že dneska príde prelom. Že dneska príde prelom, mocno mení Ježiš. My veríme, že dneska je víťazstvo v našich životách. Že dneska príde, už je víťazstvo v našich životách. V mocno mení Ježiš. Prehlasujeme víťazstvo. V mocno mení Ježiš. Prehlasujeme moc kríža v mení Ježiša Krista. Diabol, si porazený v mene Ježíša Krista. V mocnom mene Ježíš. Ježíš Kristus je víťaz. Ježíš Kristus je víťaz. Ježíš Kristus je víťaz. Haleluja. Haleluja. Sláva Ti, Bože. Bože, ďakujeme Ti, Bože, za všetko, Pane. Modlíme sa v mene Ježíša Krista. A cirkev povie amen, haleluja. Tu juzgarás, Pai.
naša dom. Aleluja, Boh vám žehnaj cirkev, mocno meno Ježiš, pokoj, radosť, lásku, amen. Nehovorím, že si to zaslúžime, ale ak je Božia vôľa nad našim životom, tak sa stane Božia vôľa, amen. Stane sa tak, ako nie ty a ja chceme, ale ako chce náš Boh, Hospodin, amen. Že na rade sú potreby a ja osobne môžem povedať, že som veľmi rád a vďačný za tie potreby. Vieš prečo? Pretože neraz som videl Božiu moc. Neraz som videl to, ako sa Boh oslavil.
A ja pevne verím tomu, že Boh má moc sa, že má moc sa oslaviť aj dnes. Aj keď neviem, čo si prechádzaš, v akom probléme si, v akej situácii. Ale viem jedno, že Boh má pre teba riešenie. Pozri, poznám jeden príbeh, v krátkosti ho len rozpoviem. Bol jeden slepec, ktorý nevidel. Ten slepec bol slepý od narodenia a túžil vidieť. Ale keď alebo nevidel, ale vlastne keď prišiel Ježiš, tak on volal na Ježiša. Ježiš mu pohovorí, čo chceš. On hovorí, chcem vidieť. A teraz si predstav, ten slepec stojí tvárou tvár Ježišovi Kristovi. Kristus ho vidí, ale ten slepec ho nevidí. A keď mu otvoril oči, keď ho uzdravil, začal vidieť. Ale pozri, otázka učeníkoch. Pane, kto zrešil? On alebo jeho rodičia? Ježiš sa na nich pozrel a hovorí im, ani on, ani jeho rodičia nezrešili. Ale je slepý, aby Boh sa nad ním oslavil. Tým ti chcem povedať, že na to, aby si videl a videla, potrebuješ Krista. Na to, aby tvoje veci, tvoj napríklad hriech, problém, situácia, ťažkosti boli odstranené, presunené, potrebuješ vidieť Ježiša. Lebo bez neho nemôžeme vidieť. Ani sa to nedá. Je to nemožné. Aj keď možno si hovoríš, ale ja už toľkokrát dlhý čas, roky, mesiace trpím. Som problémoch, v ťažkostiach. Kde je Boh? Otázka nie je, kde je Boh, ale kde si ty a ja? Lebo Boh je verný. Stále je verný, amen? Takže ja verím pevne tomu, že Boh má moc sa oslaviť. Každý deň, každú minútu, každú hodinu. Ale tak, ako som povedal, otázka nie je, kde je Boh, ale kde si ty? Srdcom. Amen? Ak túžime po veciach, poďme hľadať Boha. Tak, ako hľadal ten slepec. Amen? Sláva Ježiš. Takže ja na tomto mieste privítam dvoch sestrov. Sestru Evu a Marienku. Саворе, на Ježiš Kristus. Ďalky na Vledovleského, kady šaj tržuvav, a šaj prgina v kale potreby. Okým dáva te ginel, kam ste penoloj. Oda na neča potreba. Kada jí nádej, kada jí šanca. A oda jí no Ježiš Kristus. Te tvojeho savoro, tyri trapeša gost, tyri choroba, Vledovleské androvás, od lbe zoslavinla. A jín man svedectvo, učavo. Chodím na Vledovleské Androvás a dýkča ďaký na Vledovleské a kana a daj hino sa sto. Vašo dáme, ty šas ma kady potreba. Meko ja potreba dýňom Vledovleské Androvás, ho jo v pestou slavinu a krdžo z beskribučí. Po dýkča z mi riviera, hele skriviera. Vašo dá pena vetu mengi sa vorenge, to ven tu ma riviera, leské Androvás, ho jo v teke robučí. Pregi na vás upar potreby. Za Karlosa, nech agresivita ho opustí mocno mene Ježiš Kristus. Za Evku, aby ju Boh naplnil pokojom a odstránil nervozitu. Prosím Ježiš. Prosím Pane za uzdravenie Pavla. Uzdrav ho mocno mene Ježiš Kristus. Amen. Prosím, Pane, nech príde plné víťazstvo do mojho života. Nech dvojičky sú uzdravené. Prosím, Pane. Bože, uzdravenie
Simonka, prosím. Pane, žehnaj dnešnú službu, aby sa oslavil na každom jednom človeku. Prosím, Pane. Me páče, ho dlpe zoslavila, pes ako je potreba. E peňori pes pomodnila. A vy sa vrej poženíme. Peňky raz za tebrské, že sajava spoločne. Že sajami, sajami modlina z čačeské listy. Už a zopre angela maru, delebo páčas, že maru le devle zimbári moc, tekeren andesáku jak dživipen. Na i cipre džaz, ale manuše znane, aj si zoroj tu telelandalo da avrik. Ale kazina, aj si čačez moc, hino da čačez le ježiš. Meke cival soma znadne na džava skorom, a nikedaj, ale džava čačez angalo del, a odelela z mandra sako ik paripen. Manuš tuke nikda na pomožil, ale ko tuke čače saj pomožnil. Hino da odele bohovino še mohuco. A hino a da džve maškara mende. Tede dun hintu me var so paripen. Var sa ve hintu me na andre rodzina podaza za vasa. A čače zazu da odele de vleska andro vasa i odel te kirel. A da džve andre sako ik dživipen. Haleluja, Panie. A vás, Pani, angel tu te, Pani, môj Ježiši, Pani. Mával, Pani, angel tu, Pani, aj si sa vysom, Pani. Me tu mangal, Pani, a prosím na tu, Ježiš. Oj tu, Pani, teke res, Pani, angel sa ako ich, Pani, potreba, Pani, môj Ježiši, Pani. Oj tavel ty mi voja, Pani, apka srdcu kamez, Ježiš. Prosím mocno, menš Krista, Pani. A, Pani, máš kalamende, Ježiš. Ale tu, Pani, sa ako ich modlitba, Pani, angel ty revasta, Ježiš. Prosím, Ježiš, žehním, Pani, každý služba, Pani, môj Ježiši, Pani, manga stud, Ježiš. Oj tu, Pani, tekeres, Pani, môj Ježiš, divi a za zraky, Pani, a zrsa, ako ich divi, Pani. Tavel ty rivoja, Pani, obka sa tu kamis, Pani. Pejke raz tu, ke, Pani, saje vás, Pani, angal tu, Pani, môj Ježiši, Pani. Amen, pačas, Pani, tu kreha, Pani, a zrsa, ako ich, Pani, divi, Pani. Andr sa kvek potreba, Pani. Niko, Pani, na nej su samo tu sal, Ježiš. Amen, da stuge, Pani, slave, hvala, Ježiš. Da ves tu, Pani, vyvišime, Pani. Pani, da stuge, Pani, promocno menš Krista. Amen. Thank you.
Make it a man.
Aleluia. Amen. Să o repojeni mea, domnul meu, Iisus Hristos. Som rado o chace nós aí, de da tenguinha vagem da dive sempre que da tan sempre lá, tio mestre da dive. Savo na osa da dive, hindives, savo sai destire problemi tiro par pra de vleske. Ala da dive so indo jito pacha zando da, o ia de sal, o ia vla que to zdravenje, spasenje. A som rado va sako je. Ženin, mene Ježiša Krista, tenge ženina, o pokoj, o radosť, o kamibele Kristovskero. Haleluja. Na rade je zbierka, na penáže desiatka, nikto da na penáž, preto lebo manúša, bud manúša, olea, dukaven, mavre manúše. Ale penáž noza je to zbierka. In ma ich veršio za kapitola preginava, da? A do Exodus, 25. kapitola, 1. a 2. verš. Hospodin oslovil Mojžiša. Povedz Izraelitom, aby vybrali pre mňa príspevok. Príjmite ho od každého, kto mi ho chce dať dobrovoľne. Amen. Na penel kade oj tu mušine stede donutenie. Ale so penel príjmi nole star, ko tu kamel teden dobrovoľne, peskere i lesta. Ko da na ozaj, nadel na šiju, ale del kamim naha, na manu šes, ale delem de vleske ožilo, kamim naha kamel teden. A da čuje na ne požije, na ne na ozaj oprala love, ale pre tiro jilo, pre tiro dživipen, lebo tu pene stuke, me kama tu devla kaj ci teden, me kama vle i lesta tu teden. Lebo keď si tu ženines, keď si tu destire i lesta, a si tu to ženila. Ale na ženila tu dlouvejca. Oj, te me dava 100 korun, ta ženila má 1000 korunica. Ale džane co? Lede v lesko love na kampe a svojské záleží nel. Tyro a miro jilo. A maro jilo poženila les. Posilnila les ando kamiben. Ande viera posilnilo jilo. Amen. Mám vás kuda pomodli na vás je zbierka. Haleluja, slava ti Bože Otče Pane. Ďakujem ti, Bože Otče Pane, za tento čas, Pane. Ďakujem ti, Pane, aj za to, že tu môžem stať, Bože Otče Pane. Haleluja, Pane, ďaká ti, Pane. Ďaký na obke, Pane Ježiši, haleluja, vás sako jeho chotno jilo, Pane Ježiši. Prosím, Bože Otče Pane, haleluja, ženi sako jeho chotno jilo, Pane, 30, 60 a 100 násobok, andelengero dživipen, Bože Otče Pane, andelengero jilo, Bože Otče Pane, haleluja, rozmnožím, Pane Ježiši, ty rokami ben, Pane Ježiši, ty riviera, Bože Otče Pane, haleluja, prosím, Bože Otče Pane, dojegilo, ochotno sa odkedel, čakaj 50, keď ten rozmnoží na andelskero dživipen, Pane, haleluja, Pane Ježiši, mi odá tuke pre sláva, pre chlával a čest, Pane, sako jeho 50, keď pro užitko, Pane Ježiši, pre týre potreby, Bože Teba. Oj tu to slávy dnes, Pane Ježiši, opravkady desiatka, Pane. A do mocno mene Ježiš Kristus. Amen.